Hermes Feng Shui School malý náhľad na systémy výpočtu 4 pilierov osudu. V nasledujúcich videách si vysvetlíme 4 piliere osudu, ukážeme si, akú nezastupiteľnú úlohu plnia v systémoch Feng Shui. Časť prvá. Na čo sa používajú 4 piliere osudu, ináč nazývané bazy alebo 4 pillars. 4 piliere osudu sa vypočítavajú na základe dátumu narodenia, čo je hodina, deň, mesiac a rok narodenia konkrétnej osoby. Hodina určuje vzťahy, deň určuje skryté vlastnosti, mesiac prejavené vlastnosti a rok osobnosť človeka. Tieto hodnoty sa potom z hľadiska prítomnosti jednotlivých zvierat, čiže pozemských vetiev, v dátume narodenia a v súčinnosti s jednotlivými živlami, čiže nebeskými kmeňmi, používajú nielen na výpočet presného osobného GUA čísla, ale tiež sa používajú pri rozboroch a analýzach osôb. Tuto vidíme na jednotlivých úrovniach. Tieto analýzy obsahujú osobné charakteristiky, predpoklady, danosti, vlastnosti, predpovede, zhody a zhody partnerské, rodinné či osobných vzťahov. Na obrázku vidíte naraz nebeské kmene s ich polaritou a pozemské vetvy vyobrazené v tzv. Osobnom charakterovo-živlovom energetickom vzorci konkrétnej osoby, ktoré táto osoba dostala do vienka pri svojom narodení. Ďalej sa 4 piliere osudu používajú a sú nenahraditeľné pre systémy Feng Shui, a to nie len pri analýze, úpravách, ladení a vyvažovaní pozemkov, domov, bytov a ich jednotlivých miestností, ale hlavne pri správnom výbere a živlovom zharmonizovaní objektov a ich miestností, a to na mieru ich konkrétnych obyvateľov. Ďalej, v spodnej časti okna vidíte rozloženie živlov prvkov, to znamená koľko ktorého živlu a akej polarity má analyzovaná osoba z dátumu svojho narodenia v osobnom vzorci. To znamená, koľko má dreva, ohňa, zeme, kovu a vody. V osobnom vzorci môžu niektoré z týchto živlov chýbať, ako to vidíme i v tomto prípade. Čiže prvkov môže mať človek nadbytok, dostatok, nedostatok, alebo dokonca mu môžu chýbať. Od týchto hodnôt mimo množstva iných výpočtov závisí i ako bude daná osoba zvládať na jednotlivých úrovniach v konkrétnych rokoch a hlavne v určitých priestoroch, ako je izba, byt, dom, jednotlivé oblasti svojho života, čiže ako sa jej bude dariť. Vpravo, vedľa tabuľky živlov, vidíte výpočet pomeru Yinu a Yangu, naščítaný zo všetkých pozemských vetiev a nebeských kmeňov, ktoré obsahuje konkrétny dátum narodenia. Je to súčesť ich polarity, čiže výsledok môže potom byť prevaha Yinu, prevaha Yangu, alebo môže byť pomer Yinu a Yangu vyrovnaný, teda 4:4. Ukážeme si to. Čiže tu je Yin 2, Yang 6. Táto osoba má Yang 2, Yin 6. A táto osoba má Yin Yang vyrovnaný, čiže 4:4. Tieto pomery o mnohom vypovedajú. Hovoria nám nielen to, že osoba je zo všeobecného hľadiska viac yinová, prevaha ženského princípu, alebo viac yangová, prevaha mužského princípu, alebo má yin-yang vyrovnaný.
Dôležitá je hlavne prítomnosť, respektíve neprítomnosť a počet jednotlivých živlov, prvkov, od ktorých závisí zdravotný stav, schopnosti, možnosti, danosti, psychická stabilita človeka a tým pádom schopnosti vyrovnať sa s nástrahami života. Ďalej, v nemalej miere tieto hodnoty, respektíve počet jednotlivých živlov prvkov, určuje výber povolania, koníčkov, športov, farieb, typov jedla, ale aj výber partnera. Tento výpočet sa potom priradí k osobnému GUA číslu a porovnáva sa s objektom a s jeho jednotlivými miestnosťami. Správne určené osobné GUA číslo nám predurčuje, aké objekty alebo miestnosti sú pre tú osobu vhodné, menej vhodné alebo nevhodné, a to z hľadiska ich vchodu z konkrétnej svetovej strany. To znamená, ktorý objekt alebo konkrétna miestnosť je s touto osobou kompatibilný alebo nekompatibilný. Objekt, ale i miestnosť majú tiež svoje osobné GUA číslo, respektíve trigram, ktorý sa určuje na základe ich hlavného vchodu z konkrétnej svetovej strany. Tento hlavný vchod do objektu alebo do miestnosti zasa ďalej určuje energetický vzorec pre objekt a jeho jednotlivé miestnosti, to znamená rozloženie, polaritu a stav prvkov v jednotlivých palácoch a k ním prináležiacim oblastiam života. Je to podobný energetický vzorec, ako majú osoby v 4 pilieroch osudu. Tento energetický vzorec objektu alebo miestnosti nám napovie, kde má priestor svoje silné stránky a kde nedostatky. To znamená, čo konkrétne prináša svojim obyvateľom. Porovnaním rozloženia a stavu prvkov u osoby s energetickým stavom jednotlivých palácov objektu, ktoré sú priradené k jednotlivým prvkom a oblastiam života, respektíve k jednotlivým rodinným postom, sa nachádza tu, zistíme, ako bude objekt alebo miestnosť vplývať na konkrétneho obyvateľa. Čiže posilní alebo naopak zmierni, čiže vyváži nedostatky vyplývajúce z pomerov rozloženia živlov, ktoré má osoba z hľadiska 4 pilierov osudu, a miestnosť zase z hľadiska vchodu. Takéto porovnanie a ďalšie analýzy a postupy nám potom pomáhajú pri vyvážení, harmonizácii a úpravách priestorov až na úroveň konkrétnej miestnosti pre konkrétneho obyvateľa s presnosťou na miesto jeho práce či odpočinku. A hlavne umožňujú presné zacielenie nápravných opatrení na konkrétnu oblasť života osoby alebo obyvateľa, ktorá vykazuje problémy. Čo to znamená, si uvedieme i na malom príklade, ale upozorňujeme, je to len triviálny náhľad bez posúdenia ďalších okolností. Tento príklad si ale už ukážeme v nasledujúcom videu. Pokračovanie v nasledujúcom videu.